Jeka zbierka uvádza zbierku vyučovaní a kázní doktora Pavla Hanesa pod názvom Ježiš Kristus Centrum viery. Pôvodný záznam bol nahratý nekvalitne, preto je časť nahrávky nahratá dodatočne. Ospravedlňte prosím zmenu dikcie. Dnešná téma je používanie mena Ježiš v duchovnej sebaobrane alebo v duchovnom boji. Táto téma je pravdepodobne najbojovnejšia zo všetkých, ktoré som doteraz hovoril. Takže si myslím, že jej pochopenie je do veľkej miery kľúčové k celému duchovnému boju, asi v tomto zmysle. Pamätáte si, že ten duchovný boj alebo duchovná sebaobrana sa formuje proti takým trom typom ohrozenia, o ktorom sa hovorí v liste Efezanom v 2. kapitole. A jeden typ je to, čo je v nás, to, čo si nosíme sami sebou. A Biblia to nazýva telesnosť alebo telo. To znamená, to sme my sami, starý človek. Potom je tu čosi, čo by sme mohli nazvať sila svetskej spoločnosti. Biblia to nazýva svet, ale nie je to svet ako stvorený svet, ale svet ako sila nejakých tých mocností, ktoré sú zakotvené v tradícii, v ľudských názoroch, v presvedčení, v všelijakých poverách a tak ďalej. Takže to je svet, láska k stvorenému svetu, modlárstvo. A ten tretí typ, ktorý môže byť prvý, ale my ho menujeme ako tretí, takže to nie je hierarchicky zoradené, je inteligentná moc zla, ktorá tieto všetky moci ovláda a používa proti Bohu a proti nám. Jej hlavný zámer je škodiť Bohu, pretože jej hlavná nenávisť, hlavný nepriateľ je Boh. A my sme v tom boji, čo si ako priestor, o ktorý sa bojuje, ale nie sme pasívni, takže to nechcem tým povedať. Takže ja sa sústreďujem na túto tretiu, hoci sa nedajú vynechať tie dve, ako svet a hriech, žiadosti telesné, aj keď nejde len o nejaké fyzické veci, ale tak to nemáme čas rozoberať, ale ide nám o túto inteligentnú moc. A táto inteligentná moc, o ktorej sme hovorili, tak tá je reprezentovaná predovšetkým Satanom, ktorý bol pôvodne najvyšší cherub v blízkosti Božej a dnes je veliteľom armády všelijakých mocí temna, Biblia ich nazýva démoni. Špekulovať o tom, odkiaľ sú, je neveľmi produktívne, že teda čo sú to zač, alebo kto sú to, takže to som prakticky vynechal. Ale keď hovoríme o mene Ježiš, tak predovšetkým hovoríme o súboji, alebo obrane, alebo o boji s touto inteligentnou mocou. Takže, pretože telo nemôžete v mene Ježiša vyhnať. Máte problémy so žiadosťami tela, tak Biblia hovorí o tom, že to treba ukrižovať. Čo nie je veľmi príjemné. Je to smrť. Ale to je jediná cesta vyslobodenia. Takže keď hovoríme o boji v mene Ježiš, tak si musíme uvedomiť, že všetko máme robiť v mene Ježiša. Teda aj ukrižovanie žiadostí robíme v mene Ježišov. Ale vzývanie mena Ježiša a prikazovanie v mene Ježiš nie je účinné pri takomto boji. Takže tam musíme vedieť, že kedy s čím máme dočinenia. Keď hovoríme o používaní mena Ježiš, hovoríme predovšetkým o zápase s mocou temna, inteligentnou mocou, ktorá proti nám používa všelijaké úskoky, stratégie a metódy. A je nesmierne dôležité si uvedomiť, hej, toto by som rád povedal pred všetkým, ale zvlášť pred touto prednáškou, že jednu metódu, alebo jeden cieľ, ktorý má náš nepriateľ neustále na mysli a vždy ho opakuje, a to je oddeliť nás od
bytostného a srdečného napojenia na Ježiša. Bytostného a srdečného. Bytostného to znamená reálne, že to nie je len nejaká romantická záležitosť, že Ježiš, aká úžasná bytosť, takže to nestačí. A srdečného preto, že to zase nie je len nejaká vecná, teologická vec, že Ježiš je najväčší, on tak ho musím nasledovať, samozrejme. Hej, ako uznávam, ja neviem, premiéra alebo prezidenta Ameriky, no tak čo mám robiť, nemusí sa mi páčiť, je tam, tak ho uznávam. Hej. Tá srdečná znamená, že som nadšený, že to je on, že ho mám rád. Takže bytostné a srdečné napojenie je absolútne nutné a ak sa diablovi, vašmu nepriateľovi teda, podarí vás od tohto oddeliť, tak vás skoro má. Hej. Ak nie, už má. Hej. Takže na to treba dať veľký pozor, pretože milión vecí na svete nám znižuje alebo oslabuje vzťah k Ježišovi. Hej. Historické pochybnosti, etické pochybnosti, filozofické pochybnosti, teologické pochybnosti, skúsenosti, všelijaké sklamania. A všetko sa používa na to, aby vás oddelil od tohto meno Ježiš. Takže to je úvod, ktorý by som rád predoslal, aby sme si to uvedomili, že toto nie je žiadny žart. A ak chceme používať meno Ježiš, tak ho musíme používať inteligentne a musíme vedieť, čo robíme. Pretože vždy nám hrozí nejaké, že budeme používať formulky. Keď čítate Bibliu, tak v skutkoch 19. kapitole máme taký prípad, 13. 14. verš je centrum toho prípadu, kde nejakí Židia sa snažili využiť meno Ježiš, ale neboli to kresťania. Hovorili, zaklíname vás mene Ježiša. No a dopadli zle. Hej? Takže vidíte, že formulka nefunguje. A to, keď hovoríme meno Ježiš, tak ja nechcem, aby ste mali pocit, že vás chcem učiť, že máte stále používať mene Ježiša to robiť. To môžete, ale za tou formulkou musí byť realita. Hej. Teda nemôžem si nalepiť, ako to robia niektoré firmy, hej, že vyrobia nejaké tričko a dajú tam Adidas. Hej. No ale keby ste do toho vyšli, tak Adidas s tým nič nemá. Hej. Je to ukradnutá značka. Teda ak chcete značku Ježiš ukradnúť, tak vám nepomôže, lebo duchovné moci vedia, že čo je realita. Aj v tomto prípade vedeli. Že meno Ježiš nefunguje ako ukradnutá značka. Preto musíme vedieť, čo to je. A kresťanstvo, žiaľ, má neustále tendenciu k týmto magickým formulkám. My by sme veľmi chceli mať metódu ako vo fyzike, alebo v nejakej chémii. Ak robíte chémiu, tak je jedno, či milujete chémiu, alebo nie. Ak dáte dohromady niečo, tak to buchne. Či to milujete, alebo nie, proste je to tak. V duchovnom svete takéto čosi nefunguje a ak raz k tomu nemáte vzťah, ak to nie je vaše, ak tomu nerozumiete, tak je to jednoducho beznádejné. Najskôr treba inteligenciu a pochopiť to. Ďalšia vec, ešte varovanie, že mnohí dnes používajú meno Ježiša a exorcizmus alebo duchovný boj v rámci evangelizácie a ja nehovorím proti tomu. Hej, takže teraz toto, čo poviem, nebol by som rád, aby ste chápali, že ja chcem to odmietnúť, spochybniť alebo nejakým spôsobom zhodiť. Len by som vás chcel varovať, že kým k tomu pristúpite, tak musíte si byť veľmi istí, že nenasledujete tých ľudí, čo to robia. Hej, čo ja viem, John Wimber napísal aj knihu Power Evangelism. Hej, ako idem o stretnutie moci. Alebo v Argentíne niektorí, som to aj spomínal, robia evangelizáciu tým, že vyháňajú moci temná. Tak ja ich nekritizujem, ale nemyslím si, že máme si povedať, a tam to ide, tak poďme to robiť. Ak to niekomu funguje a je to dobré, ja netvrdím, že je to dobré ani zlé, ja som to až tak neskúmal, ale prv ako to začnem, sa musím veliteľa spýtať, mám to aj ja robiť? Bude to aj u mňa fungovať? Som na to schopný? Ja som mal dve skúsenosti ako kazateľ, kde som videl, že je tam moc temná, celkom jasne, démonská moc, ale som sa pýtal, či to mám robiť a obidvakrát mi bolo povedané, že nie. Neviem prečo, či sme na to nemali dosť viery, alebo ja neviem, čo sa dialo, ale jednoducho sme, nie sám, mal som na to niekoľko
bratov, sestier, s ktorými sme si v tejto veci rozumeli. Takže ja radím k opatrnosti. Všimnite si, že Apoštol v 16. kapitole Skutkov, tam bola nejaká dievčina, ktorá bola pod mocou nejakého ducha a ona tam za nimi chodila a hovorila, toto sú ľudia, ktorí vám zvestujú spásu. Hej? My ste povedali, úžasne, to vlastne evangelizovala. Ale on tam hovorí, že 7 dní to, ako sa mu to nepáčilo, a potom povedal, vene Ježiša, vyjdi z nej. Hej. A ona mala nejaké veštecké schopnosti, jasnovidectvo, alebo čo to bolo. No a zrazu to pominulo a z toho bol teda poriadny problém potom. Takže toto mne naznačuje, že apoštol nebol taký rýchly do exorcizmu. Ani Ježiš nebol veľmi rýchly k exorcizmu. Až keď tie duchovia sa ozvali a hovorili, Ježiš Nazarecký, čo máme s tebou, syn? Vieme, kto si. A on povedal, buď ticho. Takže on neprišiel do synágovy a nepovedal, tak, ty a ty, hej, sú posadli, poďme vyháňať, hej, démonov a potom budeme... To tam nikdy nečítať. Takže opatrnosť v tejto veci si myslím, že je na mieste a keď vidíte, že niekto to takto robí, tak nebuďte ich nasledovníkmi a ak to chcete napodobniť, tak najskôr sa pýtajte vojvodcu, či to je model pre vás. A ja to nechcem, aby sme to súdili, alebo pochválili, alebo čokoľvek. To nie je moje miesto teraz. Takže, poďme k tomu, že keď chceme použiť meno Ježiš, tak čo potrebujeme vedieť? Veľmi dôležitá vec je vedieť, že meno v Biblii nie je index. Ja nehovorím o študentskom indexe, ale indexe akože ukazovátko. My keď hovoríme niečie meno, tak neviem, či vám napadne niekedy, že ten človek s tým menom má niečo spoločné v tom zmysle, že to vyjadruje jeho charakter. My asi len prezývky používame v tomto zmysle. Tak keď niekomu dáte prezývku podľa toho, ako sa správa, alebo ako vyzerá, tak ste približne asi v tej polohe, ako Biblia používa meno. Pretože Biblia, keď hovorí o mene, alebo používa meno, tak vyjadruje niečí charakter. A meno Ježiš je charakterizované u Matúša ešte pred jeho narodením, že to je on, ktorý zachráni svoj ľud od jeho hriechov. Jeho šua znamená Jahve spása, alebo Jahve spasí. Takže meno Ježiš mala Jozua, hej? Jozua je jeho šua tiež. Takže v jeho prípade samozrejme to meno nebolo plnohodnotné a dodnes niektorých, pokiaľ ja viem, možno, že aj inde, ale pokiaľ ja viem, v niektorých španielských hovoriacich krajinách sa Ježiš ako Jesus dáva dodnes ako meno. Hej? A nemyslím si, že to je nejaký hriech alebo rúhanie alebo niečo. Proste dať meno, ktoré nemá plný význam v živote človeka, môže znamenať nejaké zbožné prianie. Ale u mena Ježiš je to realita a to je rozdiel. U mena Ježiš je to pravda, je to tak. Ak chcete to meno používať, musíte vychádzať z učení o trojedinom Bohu, teda inak vám to nebude fungovať. Hej, môžeme diskutovať, alebo môžete diskutovať o tom, či Boh je trojediný, či má syna, alebo tak ďalej. To je základ kresťanskej teológie a bez viery v trojediného Boha učenie o mene Ježiš neexistuje. Jednoducho. Je to vedľa. Takže ja to teraz nejdem dokazovať, len hovorím, že je to podmienka, bez ktorej sa to nedá. Ak chcete, latinský sine qua non. Teda sa to nedá bez toho, aby sme verili, že Ježiš je Boh zjavený v tele, inkarnovaný hospodin. Hej? Teda trojjediný Boh. A to máte v zjavení, kde v prvej kapitole on hovorí, ja som alfa, omega, počiatok aj koniec. Hej? Tam je to Bohu, ale neskôr Ježiš hovorí, alfa omega, že on je alfa omega. Tam vidíte tú veľmi dôležitú vec, že teda Ježiš je Boh zjavený v tele a keď používame jeho meno, tak používame všemohúceho Boha na ochranu. Hej? Alebo na čokoľvek ho chceme použiť. Takže meno hovorí o reálnych vlastnostiach. Keď sa Boh predstavoval Mojžišovi, lebo Mojžiš hovoril, prosím ťa, ja potrebujem vedieť, ako sa voláš, lebo sa ma budú pýtať, že kto si. Hovoril som, ktorý som odmietol dať nejaké meno, nejaké pomenovanie, ale povedal najhlbší charakter. Aj Boh je tvorca bytia. Ak chceme meno Ježiš používať, tak potrebujeme vedieť, že on nie je len prameňom spásy, ale prameňom bytia. Neviem, či to viete rozlíšiť. Lebo niekedy kresťania majú tento problém, že
spásu očakávajú od Boha, ale ako keby bytie. Viete, čo je bytie? To, že dýcham, že sa hýbem, že myslím, že vidím, že existujem. Ako keby to bolo na Bohu nezávislé, ako keby sme z toho bytia mali byť zachránení. To nie je pravda. Bytie každého človeka, ateistu, je neustále zakorenené a fungujúce v Bohu. Ja viem, Ježišovi. Samozrejme, že to neznamená, že to je dobré, ale toto je veľmi dôležité, že Boh všetko pokrýva a keď sa chceme spoliehať na meno Ježiš, tak musíme vedieť, že my neprechádzame z nejakej neutrálnej alebo sféry, ktorá je mimo Boha, do Božej sféry. Prechádzame zo sféry obyčajnej existencie, ktorú Boh pokrýva svojim slovom, svojej moci, do sféry spásy, ktorá je Božia aj v charaktere etickom, alebo ak chcete, v charaktere svetosti. Takže aj tá nesvetá sféra je, teraz pozor, Božia, ale nie v zmysle svetosti. Žiadna dichotómia bytia neexistuje. Je jedno bytie a to je bytie od Boha. A to je moc, pretože keď toto nevnímame, tak sa zbavujeme, ja neviem, koľko percent moci, ak nie 90% moci. Takže Boh nesie celý vesmír svojim slovom, to je neustála realita, to je v tom mene. Keď ho používate meno Ježiš, tak nepoužívate formulku, nejakú posvetnú formulku na nejaké špecifika. Používate meno stvoriteľa na vyslobodenie zo zlého bytia. Ale to zlé bytie je v jeho moci. Nie podľa jeho vôle, ale v jeho moci. To je veľmi dôležité. Nech sa mači. No v tom je to podstatné, že ja sa opieram o meno Ježiš nie ako nejakú formulku, ale ako o existenciu, celú existenciu na neho opriem. Keď hovorím meno, tak nehovorím názov, ale hovorím tento fakt bytia a vyslobodenia z hriechu a zo zlého bytia. Ale ak som si to neuvedomoval, tak aj tak nezomriem. Neprestane existovať. Ak si to celé neuvedomujete, tak môžete byť v tom kresťanskom boji oslabení, lebo používate meno bez toho, aby ste vedeli, čo robíte. A máte tendenciu k takému magickému. Neviem, že to je hneď zlé. Ja vás len chcem upozorniť na hĺbku, ktorá je za tým. A tá nakoniec aj tak bude tak hlboká, že ju nikdy nevyčerpáme. Ale keď vybudujeme v sebe obdiv k moci toho mena, tak sme na správnej stope, nie že to celé vyčerpáme. Hej? Takže ja chcem vybudovať u vás pocit transcendentnej hĺbky v mene Ježiš. To o to mi ide. Hej? Ja vás nechcem tu vyčerpať teologicky, že teraz vy to pochopíte a už to budete vedieť robiť. U vás je najdôležitejšie, u nás je najdôležitejší obdiv k tomu meno. Takže to je jedna vec. Meno, charakter a moc. Potom meno hovorí o prítomnosti Božej. Takže niekedy je taká formulácia v starej zmluve, že Boh chcel, aby niekde prebývalo jeho meno, teda v Jeruzaleme. Takže on hovorí, nie, ja tam budem, ale moje meno tam bude. Čo je to isté? Takže keď vzývate meno Ježiš, tak vzývate jeho prítomnosť, jeho to, že on tam príde vo svojom duchu. A meno sa používa aj ako znamenie, ako bojová zástava. To znamená, že keď to pomenujete, ja som už hovoril o tej značke, to je značka, ako keby značka kvality. Hej? Samozrejme, oveľa viac, ale aby sme rozumeli tomu konceptu. Keď je niekde meno Ježiš a je správne použité, tak to vzbudzuje úctu. Keď vidíte na nejakej veci, ja neviem, povedzme, máte prístroj elektronický, je tam meno firmy, ktorú si vážite, teraz nechcem reklamu robiť žiadnej firme, ale predstavte si, že máte k nejakej úsu, tak oni majú kvalitu, tak nemusí to byť pekné, ale si poviete, to je stroj. Alebo je tam to meno. Kým nezistíte, že to tam niekto napísal, ja si to môžem na svoju Škodovku napísať BMW, ale sa každý deň zasmeje. Takže to si namýšľať. Ja inak som už videl také trabanty, kde boli nejaké veľké mená napísané a všetci sa smejú. Hej? No tak sa nám Satan smeje, keď hovoríme Ježiš, Ježiš, ale naša výbava je ako trabant a BMW, rozumiete? Takže je dôležité, aby za tým menom bola správna výbava. Takže to je vec hrdosti. Meno Ježiš znamená, že sme hrdí na túto značku. Že sme hrdí na to, že sme kresťania.
kňou. Ja som kresťan, chudák, no, vy si môžete žiť, ale ja som kresťan. Ste to, že nosíte meno Krista, to je najväčšia značka, akú môžete mať. To, že diabol vyrobil atmosféru hanby na kresťanov, to sa mu hodí, aby ste tú značku nepoužívali ako víťazný pokrik. V skutočnosti to je víťazný pokrik. Keď počúvate o filmoch nejakých bojové pokriky, že nejaká armáda zhrá víťazným pokrikom a že krv tuhne v žilách, tak takto by sme mali kričať meno Ježiš, lebo to je víťazný pokrik. Pretože tam je jeho prítomnosť, keď je tam realita a proste diabol a všetky mocnosti temna sú zdesené. To si neviem predstaviť, aké zdesenie ich pochytí, keď počujú meno Ježiš vyslovené správnym spôsobom. To je nekonečná moc. Pretože je to Boh, ktorý je vo fyzickej realite. Boh je mocný aj bez fyzickej reality, ale do fyzickej reality má prístup cez meno Ježiš. Preto sa nedajte odseknúť od mena kresťan, od mena Ježiš a od viery v to, že Ježiš je kľúčom ku všetkému. S jeho menom sú spojené fantastické prísľuby. Keď to budete študovať, ja vám len niekoľko vecí poviem. Ježiš povedal, ak niekto pohár vody podá v mojom mene, nestratí svoj odmen. A keď to urobíte v mene jeho, tak to znamená, že to robíte preto, že mu patríte. Ako keby to on robil. Je to približne ten koncept, keď policajt má na sebe uniformu a čokoľvek robí, sa považuje za štátny výkon. Proste ak napadnete uniformovaného policajta, tak napádate štát. Proste za ním je väčšia moc. Nejdete proti nejakému XY-ovi, idete proti moci. Takže mene Ježiš znamená, ja som súčasť armády, ja som súčasť nejakej formácie a čo robím? Robím preto, že to on chce, aby som robil. A kto sa proti vám postaví, tak sa postavia proti nemu. On bude mať s ním dočinenie. Takže vy môžete byť veľmi úbohý, robíte len niečo ako pohár vody, hej, čo Ježiš schválne hovorí ako maličkosť. On hovorí, to je veľká vec, keď je to v tomto mene. Pretože to je súčasť diania, ktoré je pod velením najvyššieho. Potom on hovorí, keď budete prosiť v mojom mene, ja to urobím. Zase prosiť v mene Ježiš neznamená, že si vyrobím 10 prosieb, poviem, a v mene Ježiš. Hej. Znamená to, že viem, že keby sa Ježiš modlil, tak bude si toto žiadať. Rozumiete? Keby som prišiel a povedal, chcem, aby ste mi dali 100 korún a chce to ten váš priateľ. Hej. No ale ak vy zistíte, že ja klamem, no tak poviete, tak toto nerobíš v jeho mene, to si si vymyslel, aby si zo mňa vymámil 100 korún. Takže nemôžeme od Boha vymámiť v mene Ježiša niečo, čo Ježiš nechce. My najskôr musíme vedieť, že to Ježiš chce a keď to v jeho mene chce, požiadame, tak to máme, lebo my sme jeho telo na zemi. Takže my máme právo vedieť, čo Ježiš chce a máme právo to žiadať, pretože Ježiš teraz tu nie je bez nás. Ježiš je tu v Duchu Svetom skrze cirkev. Nie je tu fyzicky prítomný. Je tu dostatočne prítomný, ako aby ste nepochybovali. V Duchu Svetom je tu prítomný natoľko, ako sa len dá. Ale vieme, že je tu učenie o Božej Trojici a preto vám hovorím, že bez trojediného Boha neexistuje kresťanstvo. Ak vám to začne niekto ponúkať, tak hneď vedzte, že to je prehraté. Kresťanstvo bez trojediného Boha nemôže byť bojové. Môže to byť nejaké náboženstvo, ale to nie je víťazstvo nad temnou. Takže poďme teraz na to meno Ježiš v boji. Teraz som hovoril, že čo to znamená a aké sú s tým prísľubenia. Ak ho chceme teda v konkrétnom zápase, v konkrétnej sebaobrane použiť, tak je dôležité niekoľko vecí. Začal by som motívom. Ak chcem použiť meno Ježiš a povedať v mene Ježiš, daj mi pokoj, nejaká mocteľná, alebo vnímate, že je tam. Tak potrebujete vedieť, že robíte to z motivu lásky k Ježišovi. Že teda ste súčasťou armády, ktorá miluje Ježiša. Pretože zákonom tohto boja je obetavá láska k Ježišovi Kristovi.
My máme právo použiť meno Ježiš, teda všimnite si, že do akej pozície nás stavia Boh, keď nám dáva právo použiť meno Ježiš. Ako keby najvyšší vám dal do ruky zbraň, že vy ako keby ste boli nad ním, lebo uvedomte si, že to, čo ja používam, ja som akoby subjekt a mám nástroj. Ako je možné, aby subjekt, ako je nejaký človek, ktorý ešte nedávno bol hriešnik, ale v podstate stále je hriešnik, je ospravedlený, ale je hriešnik. A teraz on má právo použiť meno najvyššieho. Dáva to zmysel? To nedáva zmysel. A keď vnímame, že to nedáva zmysel, tak sme na dobrej ceste k tomu, aby sme s obdivom za to ďakovali, že napriek tomu, že to logicky nedáva zmysel, vnímame niekde v duchu, že to je pravda a že to je možné urobiť, ale je tam podstatné, aby som to robil z lásky a vďačnosti k Ježišovi. Že nemôžem to vytrhnúť tak z Božej ruky, že ja som tu sám, ja si vediem nejaký vlastný individuálny boj a k tomu použijem cudziu zbraň. Vždy musím byť súčasťou armády, o tom som už hovoril. Takže motív je veľmi dôležitý. Ten motív sa naznačuje u Marka 9.39, kde Ježiš povedal o tom, čo tam robil exorcizmus mimo učeníkov. A Ježiš hovorí, nikto, kto urobí v mojom mene nejaký div, nemôže o mne hneď zle hovoriť. Všimte si, to je zvláštna formulácia. On hovorí, ak niekto používa moje meno, tak musí mať vo mne vzťah. Nemôže o mne hneď zle hovoriť. On môže neskôr proste na mňa zabudnúť alebo nejakým spôsobom odpadnúť, ale v tej chvíli nemôže hneď zle hovoriť. Tam veľmi silne sa naznačuje vzťah k Ježišovi, osobný vzťah. Vzťah lásky, vzťah dôvery a spoľahnutia. Ďalšia vec, ktorá je dôležitá, s týmto veľmi súvisí, a to je to, čo som hovoril, že tam musí byť srdečný a bytostný vzťah. Identita kresťana sa v Novej zmluve veľmi často označuje tým spojením v Kristovi. Kresťan je človek, ktorý je v Kristu. Duchovne. To je zase formulácia, ktorú si myslím racionálne vyčerpať je nemožné, ale keď ste kresťania, tak vnímate, čo to znamená. Že ten priestor, v ktorom existujete, je jednoducho Kristus. Že ako keby ste boli do neho oblečení. A používať meno Ježiš znamená mať túto identitu. Mať toto bytie, znamená to napríklad, že vo vás je Duch Svätý. Znamená to, že váš život je definovaný ako život Ježišovho tela. Boh má dosť slobody, aby zároveň ste mali svoju individualitu. Diabol sa veľmi snaží každého kresťana presvedčiť, ty chceš byť v Kristovi? Veď stratíš slobodu, stratíš individualitu. Boh ťa vymaže, budeš vygumovaný. To nie je pravda. Nedajte sa klamať. Boh je dosť nekonečný, ak to tak hlúpo poviem, na to, aby ste mu mohli slúžiť a zároveň boli slobodní. Keby som ja chcel, aby som ja vás definoval ako človek, tak vás nutne vymažem a nutne je to totalita, ktorá vás poviaže. Ale keď to Boh robí, keď vás poviaže nekonečno, uvedomte si, ak vás poviazuje nekonečno, tak máte hranice v nekonečne, čo nie sú žiadne hranice. To je ako keď máte interval, na jednej strane je 0, na druhej strane je hranica. Poznáte z matematiky, nie? Tak keď je tam hranica nekonečno, kde je tá hranica? Boh nám dáva hranice a tie hranice sú nekonečne. To znamená, nemusíme sa báť. Môžeme sa mu totálne odovzdať. Je to zároveň, Biblia to nazýva veľmi tvrdým slovom, otroctvo. Otrok Kristov. Ja, apoštol sa s radosťou hovorí, ja som otrok Kristov. Potom sa zistíte, že ten otrok je slobodnejší ako všetci slobodní králi tejto zeme. Ale on vás neklame, že chce, aby ste sa poddali. Len potom s prekvapením zistíte, že to poddanie vás oslobodzuje. To je paradox kresťanstva, nádherný paradox. Ale my si vždy službu definujeme podľa toho, čo vieme zo sveta. Hej? Pretože človek nedokáže oslobodzovať. Ani nie, človek neoslobodí. To je aj nebezpečné slúžiť aj kresťanstvu. Nejakých učiteľov, alebo teraz nemyslím učiteľov, ako som učiteľ v škole, ale učiteľov ako discipleship, rozumiete, že vás vedú k nejakému učeníctvu, vždy buďte opatrní, aby ste nikoho neboli nohsledmi. Že ich totálne napodobňujete. Žiadny človek si to nezaslúži. Každý učiteľ je v istom zmysle váš sluha.
a slúži na váš rast, aby ste boli tým, čo Boh vás plánuje mať v Kristovi. To je nádhera, ale je to veľmi dôležité. Takže identita v Kristovi, to je meno Ježiš, že viem, že mám identitu a že keď vzývam jeho meno, tak vzývam jeho prítomnosť. Toto je nesmierne dôležité, lebo pri duchovnom boji, moja skúsenosť, najväčší problém je odhaliť, v čom je problém. Máte takú skúsenosť? Najväčší problém je odhaliť, v čom je problém. Tie spletité nitky hriechu, moci temna, minulosti, našich názorov a sveta sú tak zviazané, tak zauzlené, že nikto nevie povedať, čo tu vlastne treba robiť. Je to psychika, je to charakter, je to niečo naučené, alebo je to démonské. Ale keď tam príde Ježiš, tak zrazu sa to začína rozluzľovať a odhaľovať. Použitie mena Ježiš nespočíva v tom, že my najprv zistíme problém a potom ho riešime, použitím mena Ježiš, ale vzývame meno Ježiš, jeho prítomnosť, nie len nejakú formulku, aby sa vôbec odkrylo samotné zlo. To je to, ako keď Ježiš prišiel do synagógy a zrazu bolo jasné, kde je problém. Pretože tam ten človek sa odkryl, sa odhalilo, v čom je jeho problém. Takže jeho prítomnosť je svetlo a svetlo odkrýva, v čom je problém. Niekedy to môže dlho trvať, pretože keby okamžite zasvietil na to, čo je, tak by sme sa možno aj zbláznili od strachu. Alebo od nepochopenia, že aj tak zlé to môže byť. Takže použitie mena Ježiš je ako rozsvietenie svetla. Jeho prítomnosť, ktorá odhaľuje problém. Lebo nebuďme veľmi rýchli pri určovaní nejakej diagnózy. Keď sa chceme brániť a nevieme, v čom to je, vzývame meno Ježiš a k tomuto menu patrí sľub, kto bude vzývať meno Pánovo. V starej zmluve je tu meno Jahve. V novej zmluve v 10. kapitole listu Rimanom je toto meno Pánovo stiahnuté na meno Ježiš. S tým sa nemusíme príliš tráviť, pretože Boh je trojediný a Ježiš v tomto zmysle je Boh, ako Jahve. Každý, kto vzýva meno Pánovo, bude zachránený. To ale znamená, že váš problém bude odhalený. Keď potrebujete odhaliť problém, vzývajte meno Pánovo a nevzdávajte sa. Takže to je o prítomnosti Božej v mene Ježiš. Za tým je aj to, čo sa vo vojenstve nazýva bojová doktrína. Ešte raz, za menom Ježiš sa skrýva aj to, čo sa vo vojenstve nazýva bojová doktrína, alebo vojenská doktrína. Možno ste o tom niekedy počuli. Vojenská doktrína sa definuje ako kombinácia zásad, politických cieľov a celkového pochopenia situácie do integrovaného systému, ktorý ovláda všetky komponenty vojenských síl v boji a zabezpečuje ich koordinované použitie. Vojenská doktrína zahrňuje všetko poznanie o použití vojenských síl, ktoré armáda používa. Je to metodológia, ktorá sa aplikuje prostredníctvom taktiky. Takže toto je z teórie vojny, ale takouto vojenskou doktrínou v duchovnom boji je použitie mena Ježiš. Pretože meno Ježiš je centrom, ktoré vyjadruje charakter tohto boja, cieľ tohto boja a zmysel tohto boja. Keď hovoríme o doktríne, napríklad pred druhou svetovou vojnou existoval problém medzi vojakmi, ako sa v boji použijú tanky. Bude to najdôležitejšia zbraň, alebo pôjde o podporu pešiakov. Niektorí vojenskí teoretici si pred druhou svetovou vojnou mysleli, že lietadlá dokážu vyhrať vojnu. Nepotrebujete pešiakov, stačí lietadlá, hodiť tam bomby, hotovo. Ukázalo sa, že to tak nefunguje. Môžeme mať podobné pochybné názory na duchovný boj. Takže bojová doktrína alebo vojenská doktrína je o tom, čo, kedy a ako použijeme. V mene Ježiš je naša bojová doktrína. Bojová doktrína znamená pre nás asi toľko, aké miesto má vo vojne, v duchovnej vojne svetosť. Aké miesto tam má človek, aké miesto tam má Boh. Čo to znamená, že diabol je porazený, ale napriek tomu vojna pokračuje. Ako sa používa modlitba? Stačí modlitba k Bohu, alebo použiť aj nejaký rozkaz proti diablovi. Stačí sa niekde potichu modliť mimo, alebo treba človeka, ktorý má problém, priamo konfrontovať. To sú veci, ktoré sa niekedy dajú teoreticky vysvetliť, niekedy ich nevieme vysvetliť. Proti nám predsa stojí inteligentná moc, ktorá neustále mení spôsob boja. Nečakajte, že ak ste raz nad niečím zvíťazili, druhýkrát to bude presne rovnako. To by nepriateľ bol hlupák.
keby neustále robil proti nám to isté, to by fungovalo ako nejaký fyzikálny zákon a jednoducho by sme to zvládli tým, že tam trvalo, proti tomu urobíme nejaké opatrenie. Takže bojová doktrína, vojenská doktrína je v mene Ježiš. Hlboká téza tejto doktríny znie, že všetko, čo sa deje, musí byť na oslavu mena Ježiš. Všetko sa deje smerom k nemu. Varujem vás pred tým, že by za víťazstvo bol oslavovaný nejaký človek. Jeden cieľ, ktorý sa nepriateľ neustále snaží pri vás dosiahnuť, je zbaviť vás oslavy mena Ježiš. Zbaviť vás Božej prítomnosti v mene Ježiš. To je jeho najdôležitejší cieľ, lebo tam má vždy zaručené víťazstvo, ak sa tomu to podarí dosiahnuť. Takže tá doktrína je síce zložitá, netvárim sa, že ju celú poznám, ale dá sa povedať o nej táto hlavná vec. Všetko sa má diať na slávu mena Ježiš. Ďalej, použitie tohto mena znamená, že keď ho začnete menovať, používať, naozaj podľa pravidiel, pre nepriateľa to znamená, že ste proti nemu vyhlásili vzburu. Po chvíli, keď niekto začne volať meno Ježiš, duchovný svet vie, že sa niečo deje. Je to ako keby ste prišli do nejakej nepriateľskej krajiny a vstýčite tam svoju vlajku. Alebo začnete oslavať svojho kráľa či vodcu a podobne. Choďte napríklad dnes do nejakej islamskej krajiny a začnite tam chváliť amerického prezidenta. Pravdepodobne sa rýchlo dozviete, čo si o tom obyvateľia myslia. Tento svet je vyhlásenou sférou vplyvu Božieho nepriateľa. Diabol sa chvastal, keď hovoril s Ježišom, toto je mne dané. A apoštol v 2. liste Korintianom o ňom hovorí ako o Bohu sveta. Samozrejme s malým B. Tento svet má Boha a my keď v tomto priestore sveta, kde žijeme, zem, na ktorej stojíte, tu si niekto privlastňuje. Keď začne tu hovoriť meno Ježiš, tak vyhlasujete vzburu. Samozrejme, že sa vám nič nemusí stať, lebo Ježiš už zvíťazí. Ale ak sa nesprávate podľa vojenskej doktríny, tak sa občas popálite. Asi ste sa už niekedy aj popálili však. Preto je nesmierne dôležité, aby sme vedeli, že použitie mena Ježiš znamená vzburu. Že sme považovaní za vzbúrencov. Samozrejme je dobre, že sme takíto vzbúrenci. Musíme si uvedomiť, že zbožný človek, hoci je pokorný a tichý, Ježiš povedal, že blahoslavení sú tichí. Ale hoci je pokorný a tichý, niekým je považovaný napriek tomu za zúrieho zbúrenca. Treba o tom vedieť a netrápiť sa tým. Veď ja som nič zlého nechcel, ja som nikomu nechcel ublížiť. A prečo sa na mňa hnevajú, prečo ma nenávidia, prečo mi ubližujú? Po chvíli, keď vierou používate meno Ježiš, niekto to bude považovať za priamy útok na svoje bytie. Kresťania nechceli vyvrátiť rímsku ríšu, napriek tomu boli považovaní za nepriateľov štátu. Prečo? Vždy, keď Rím prehrával, tak to pripisovali kresťanom, že neúctivajú rímskych bohov, nechcú vyhlasovať, že ich bohovia sú pánmi a už išli kresťania pred zvery. Takže či to chcete, či nechcete, použitie mena Ježiš znamená vašu vzburu. Treba vždy vedieť, že víťazstvo je na našej strane, ale netreba byť prekvapený, keď sa začnú diať nejaké veci. Tie sa musia diať, a to je určené na náš tréning, o tom bola druhá časť týchto prednášok. Na záver by som chcel povedať, že keď používame meno Ježiš, používame ho tiež ako bojové heslo, bojový pokrik. Používame ho z lásky, s dôverou, ale musíme vedieť, že to meno má nesmiernú moc. A už pomyslenie na meno Ježiš má obrovskú silu. Niekedy už len to, že sa na neho v myšlienkach opriete, vás oslobodí. Je to ako keby vám z očí spadli nejaké šupiny, alebo spadli z vás reťaze. Som slobodný človek. Okolo vás môže byť temno, ale vy máte svetlo. Ešte raz chcem zdôraziť, nejde o formulku. Môžeme ju síce použiť ako formulku, ale nesmie to byť prázdna formulka, nesmie to byť falošná nálepka, nesmie to byť ukradnutá značka. Ak sme nie hrdí na neho, ak k nemu nepatríme, ak nejde o bytostné spojenie s ním, ak tam nie je súdržnosť alebo vzťah hlbokej lásky k Ježišovi, tak to nebude fungovať a stane sa to, o čom som na začiatku hovoril s tými ľuďmi, ktorí tam zaklínali v mene Ježiš. Moja rada znie, ak vás to zaujíma, vezmite Bibliu, nájdete v konkordancii alebo v počítači meno Ježiš alebo v mojom mene a podobne
a nech vás Duch Boží obohatí, aby ste vedeli, čo to znamená používať meno Ježiš. Konkrétny boj, konkrétna sebaobrana. Mene Ježiš je odhalenie zla a aj víťazstvo nad ním. Zakončil by som krátko modlitbou. Pane, ďakujeme Ti, že si nám dal možnosť používať najvyššie meno, aké existuje v duchovnom boji. Daj nám múdrosť, vieru a hlboké poznanie, ako toto Tvoje meno vedie k víťazstvu v našich konkrétnych problémoch a bojoch. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite upozorniť na ňo svojich priateľov. Tiež som vám vďačný za každý váš komentár tu dole pod videom. Ak sa vám toto video páčilo, prihláste sa na odber môjho YouTube kanála Jozef Križovenský. Spojte sa so mnou na Facebooku, tiež Jozef Križovenský. Objednajte si pomocou e-mailu križovenský@gmail.com odoberanie informačného občasníku o novinkách, ktoré som zozbieral. Tiež sa môžete so mnou spojiť na Twitteri Jozef Križovenský. Tieto zbierka je súkromná zbierka plná informácií, ktoré majú potenciál zlepšiť život človeka a obohatiť jeho myslenie. Svoju súkromnú zbierku, JK zbierka, zverejňujem zdarma.